Zaobstarajte si dobrý dezinfekčný prostriedok na ústa. Toto teraz nie je dobré, pretože to vyzerá, ako by to bolo aj niekoho iného. Ochrana rýb je podľa mňa mimoriadne dôležitá vec. Na tento účel môžeme prispieť aj tým, že použijeme dezinfekčný prostriedok na ústa. Veľmi nie, aj toto je. Doteraz ešte nebolo. Ešte predtým, než chytíme rybu, dostane ďalšiu dezinfekciu. Zaobstarajte si nový Davant Propol dezinfekčný prostriedok na ústa a používajte ho.